Ale nazdar, to je Grojs a veľko mi zhasla kamera. A vítam vás v 4. vlogu. Dneska sa nachádzam v Malých Bieliciach, ako môžete vidieť, toto sú Malé Bielice aj s Dolným Ihriskom a toto je MT, toto je môj kamarát MT, chcel byť vo vlogu prvýkrát. A naozaj mi to veľko zhaslo, neviem prečo. Som to natáčalo a neviem, čo ma bude dobre vidieť, takže skúsim takto pod lampu, aby mal taký červený, hnusný ksicht, taký z Outlastu. Pod lampou je najväčšia tma. No však práve, no to ide, no. Takže dneska sme sa rozhodli, konečne som išiel von, už to nie doma, ako môžete vidieť, a išiel som von, že išli sme za kamarátkou. Jeho kamarátkou, hej, ale aj mojou, hej. A my tam boli, asi tak, možno aj hodinu sme tam boli, čo sme tam iba tak trávili a sme sa rehotali a furt nejaké sprostosti sme robili a konečne som rád, žuvačku sme chyťali. A konečne som rád, že som išiel von, že som mu zavolal, on bol ešte na tréningu predtým a potom išiel von, som išiel vykopnúť do Bily, teraz úplne kopnúť domov a úplne sám domov a ešte som natočím ďalší vlog, ale to nie je potrebné, keď natočím tento. Som chcel k tej chmelovej brigade, že nakoniec sa to ložilo až, viete kedy? Až v stredu. A že podľa toho, kvôli tomu, že v Česku, hej, že vraj mrzne. Sneží dokonca, vidíte? A kvôli tomu tam nejdeme a preto sa to odložilo. To nám dneska išlo povedať, ja som to nevedel, to povedali v triede. Kurde. A tu bolo dve. A takže poďme v stredu, ale čiže sa hovorilo o druhom termíne. Nie druhom termíne, ale vlastne o druhom vlastne takom, no, kde môžeme ísť. MT. A že možno sa teraz zaujímavé, lebo aj tretiaci idú a tretiaci majú potom povinnú prax. Takže by napríklad nemohli ísť. To by sa potom nedalo. A budú tam aj ženy a treba jebať. To tak bude možnosť. Alebo priestor. A teda možno pôjdeme s nimi, možno nie, a možno pôjdeme v stredu a možno pôjdeme v piatok, to sa ešte rozhodne. Zajtra by som mal asi na tréning. Že pre Judžanci, chceli by ste tam veľa, chceli by ste ma tam vidieť. A neviem, možno poviem, možno nie. A stále by som natočil vlog taký denný, lebo to sme ešte nemali, mal som iba nočné a vnútorné také priestoro z domového priestora. Oblíž ma. Čakaj, kde si? Čakaj, takto. A tak som sa rozhodol, teda natočím a teda dúfam, že tu lieta, tu niečo lieta. A že predsa natočím niečo tu takého. Takže čo dneska bol ten deň taký určite lepšie ako predtým, som sa aspoň zabavil, bol som teraz vonku a dúfam, že pôjdem aj zajtra. A zajtra ešte potom pôjdem po tréningu, teda pôjdem na tréning alebo pôjdem s kamošmi von. A ja ťa vidím. A možno s nimi natočím vlog. A to musí byť taký denný. Niekto ide? Nejde. V pohode. Takže už to má 3 minúty, to je pohode, to stačí. Tak to nebolo. Takže zajtra sa vidíme a sa MT. Si možno nemyslí, že sme teplí, hej, to zrobím pre srandu. Presne tak, ukážem sa do kamery. Jasné, čagos.